Na Slovensku máme čoraz väčší problém. Firmy odchádzajú, no a stále viac a viac ľudí ostáva bez práce. 2/3 pracovníkov už teraz žijú od výplaty k výplate a viac ako polovica Slovákov je v horšej finančnej situácii ako pred rokom. No a čo na to vládni predstavitelia? Tak hovoríme o historicky najnižšej nezamestnanosti, takže miera nezamestnanosti počítaná z celkového počtu uchádzačov o zamestnanie dosiahla najnižšiu hodnotu v modernej histórii Slovenska, a to 5,79%. Pán minister, mohli by ste povedať aj to, že nezamestnanosť rastie už 3. mesiac po sebe. A najtvrdšie to zasahuje regióny, kde je práce málo a ľudia tam už teraz zapasia o prežitie. Počet voľných pracovných miest aktuálne je 103 367. No a kým sa minister práce chvastá pri počtoch voľných pracovných miest, mohol by dodať, že zo 100 000 je až takmer 40 000 z nich iba v okrese Bratislava. V okrese Poltár, Stropkov, Sabinov či desiatkách ďalších je pracovných miest len pár. V Medzilaborciach 4 voľné pracovné miesta. Kde je ten Armagedon? Kde je tá katastrofa, o ktorej hovorila opozícia v apríli? Keď kričala, že čo sa tu na Slovensku deje, ľudia prichádzajú o prácu. Katastrofa, Armagedon. A je to vinou vlády. Kde je ten Armagedon? A vy ho nevidíte? Je všade naokolo. Kvôli vašej konsolidácii zo Slovenska odchádza stále viac a viac firiem. A ďalšie desiatky o tom premýšľajú. Len toto leto ohlasili koniec výroby ďalšie firmy a o prácu prídu stovky ľudí. Prepúšťanie dokonca ohlasili aj železnice, ktoré vyhodia 300 ľudí. Čo na to premiér Fico? Na Slovensku kto chce pracovať môže. Nepracujú len tí, čo sa im nechce pracovať. Pán premiér, tu klamete. Celé leto chodíme po osadách a Rómovia chcú prácu. Prácu, ktorá v mnohých oblastiach jednoducho nie je. Aj keď sa predsa len nejaká práca nájde, Rómov často nechcú zamestnať, alebo ich zamestnajú, ale len na čierno. Namiesto toho, aby to vaša vláda riešila, motivovala zamestnávateľov, vytvárala prácu tam, kde nie je, či pomáhala s preškoľovaním, snažíte sa iba brať dávky tým najchudobnejším. Riešenie nie je zakrývať realitu, vyhovárať sa na predošlú vládu, priniesem 200 000 moslimských pracovníkov z Uzbekistanu, alebo prinášať tretiu obrovskú konsolidáciu, ktorou sa budete snažiť ešte viac ošklbať obyčajných ľudí. Riešením je prestať míňať obrovské miliardy na zbrojenie, limuzíny, trískače, zlaté vane či platy a doživotné renty. Riešením je počúvať ľudí a snažiť sa im pomôcť, ako sme to robili my počas našej vlády.